Ahoj, ahoj, tu je Ando a... Wak? Takže, my sme si pre vás pripravili malý let's play. Bude to len základné veci, nič veľké. Takže, môžeme začať. No, a prosím ospravedlňte mňa, Wega, lebo mne komp strašne laguje. Dobre, takže naťažíme nejaké drevo. Ja, keby som na čo videl. Mám fakt extra lagy, čiže čaute na chvíľu. PS, Windows 8 je tuposť. Vlastne, tak, jak vidíte, tak sme noví na YouTube, to znamená, že lajkujte, odberajte a napíšte nám, či sa vám to páčilo, alebo že či sme nejakí vymletí tupci. A ja zdravím všetkých Slovákov, čaute. Takže, zabijeme nejaké to zverstvo. Počkajte, pánstvo, na chvíľu vás vypnem. No, tak sme späť, tak To bol tuto... malý strich. Tuto Ando mal zvukové problémy. Trochu hlasitosť. Nič neuškodí. Ja mám zase extra lagy a vyzerá to, ako by som mal X-ray, ale to asi neuvidíte, lebo natáčame, ako vidíte, Anda. Fajn. Takže také 4 základné veci v Minecrafte sú česta, posteľ, crafting table a pec. A samozrejme dom. Takže zabijeme nejaké ovce. Zabudol si spomenúť, že budeme potrebovať krompáč. Však to vyrob. Takže ja zabijem nejaké ovce, aby sme sa mohli Aby sa nepovedalo. vyspať. Ináč, tak sa robí crafting table. To budeme potrebovať. To už asi poznáte, znalci Minecraftu. A tí, ktorí ste noví, tak vás vítam. Minecraft je o stavaní kockách. Dobre, takže musíme naťažiť nejaký kameň na vyrobenie kamenných vecí a pece. Ľudia, ešte sa vás chcem spýtať, či vám fakt nebude vadiť, že vlastne máme nahovenú kameru, lebo sme noví a natáčame to cez mobil. A či vám nebude vadiť, že sa teleportujeme. Tuto poproste Anda, ľudia, že nech používa viac torče. Aha, keby som mal uhlie a pec. Sorry, že nič nevidíte, ale teraz som práve pod zemou, kopem nejaké kamene, nemám torče momentálne. A máme trocha menšie grafické problémy. A tuto, ako u mňa je grafika dosť v pohode, ale tuto kolega má notebook, takže... Tak za chvíľu si pôjdem kupovať nový notebook, tak nesmuťte, budete aj mňa vidieť. Máme dvojkameru, ak by ste chceli. Takže spravíme si nejaké kamenné veci, kamenný krompáč. Vyrobím aj tebe. Dám sem dosť dreva. Drevo mám, to nie je no problémo. To bude zatiaľ stačiť, ešte sekery. Vlastne to stačí. Ľudia, chcem sa vás spýtať, nebude vadiť, že budeme používať teleporty? Ako príkazy, TP a tak. Lebo... A myslím, že to je v pohode, potom napíšte. Takto. Dobre, takže ja nasekám nejaké drevo. Čo nepoznáte Minecraft, všetky kocky okrem štrku a z piesku levitujú, takže... Pokiaľ nemáte realistic mod, to všetko padá. Až na kameň. No. O modoch až neskôr. Mody budeme používať potom. Možno tuto, keď budeme mať dosť odberateľov. Tak chceli by sme takých na začiatok 5.
Viem, že je to malé číslo, ale možno tuto keď sa mne na môj nový notebook, čo už budem mať, podarí dostať Tekit, tak by sme aj to mohli točiť. Pre tých neskúsených, Tekit je technology mod, kde je ropa a také veci, elektrárne. To sa Vlastne je to dozvie... celé o stávaní strojov. Vlastne to je vlastne to isté, čo Minecraft, len tam nejaké veci pribudli. Nič tam neubudlo, takže A v vyskúš... Tekite sa hrá ten normálny Minecraft. Takže v pohode. Dobre. Aha, čo robím? Takže postele. Tak dáme malý strih, lebo tuto ja potrebujem ísť na vecko. Takže čaute, malý strih, nevadí. Čo ťa nezabije, to ťa posíli, takže trochu som si urobil snehový gul, nevadí, dúfam. Takže čo som to, druhú posteľ som chcel urobiť, potom taký základný domček. Nebude to boh vie čo. Dáme si, jak postele si dáme. No to potom. Ja musím narúbať drevo, lebo mám extra úplne mega hustý notebook, ktorý mi napísal, že out of memory, čo mi vyčorkovalo všetko moje, jeden stack dreva, čo som stihol naťažiť. To znamená, že je to úplne profesionálne. Tak teraz musím kutať, alebo jak to povedať, káľať nové drevo. Tento strom ešte zhrúbem. Nemáme v dome rastliny. OK, tak začneme asi s výstavbou domu, ne? Trochu vysoký strom nevadí. Čím viac dreva, tým lepšie. A ľudia, ešte by sme sa vás chceli opýtať. Vadí, keby sme také nudné kopačky alebo také točili off-screen? Viete ako, že také nudné kopačky a jakmile niečo nájdeme, tak hneď vám povieme, však sme kamaráti, ne? Takto. Dvere potom. A sorry za počutie ťukania. Však hovorili sme už aj v prvom dieli, že sme fakt núbia, začiatočníci. Aha. Až na to, že toto je furt prvý diel, až na to, že to bol strih. No, bol to strih, ale musíme to dať na 2 diely, lebo ako hovorím, sme úplne primitívni a musíme točiť cez mobil, jak najväčší lúzri. Fakt sorry za ďalšie kopanie v tme, ale nemáme torče. Takže musíme kopať takto. Hneď ak my len sa dostaneme k uhliu, tak... Alebo vypálime drevo. No, to je dostať sa k uhliu vlastne prakticky. A tak... ja som našiel železo. Máme tu, ako vy nevidíte bohužiaľ, máme tu naše prvý úspech a to je železo. Aj keď by som možno bral radšej uhlie. To je dôležitejšie len pre divákov. V dome už máme často. Aj pre nás, lebo keď sa diváci tešia, je to dobré aj pre nás. Jo. Takže... Však ľudia, my to robíme hlavne kvôli vám. Aby ste tí neznali, ktorí buď túžia po Minecrafte, alebo sú tam noví, aby zistili, o čo tam ide. Aby sme aj trocha zabili voľný čas. Keďže sa teraz trochu nudíme. Je víkend, a nemáme čo robiť. Na to poznáte. Druhú čestu nevyrábaj, to im ukážem. Takto sa kraftí česta. Už som urobil jednu čestu. Viem. Druhú som povedal. Takto. Takto sa kraftí vlastne česta, že okolo toho dáte drevo. Do česty sa vlastne dajú ukladať vaše veci. Vlastne, aby keď vás zabili, čo sa nám dúfam nestane. Počkaj, ako máme mierumilovná, my nemáme príšery. Mierumilovná, pre tých, ktorí to majú po anglicky, to je peaceful. Potom takto. Meč. Dobre, ešte nástroje ti dám. Takto.
Pickaxe. Ak si pamätáte, čo dúfam áno, že ako sa kraftí Sword. táto česta, tak presne takisto, len z cobblestoneu sa robí Takto sa pec. kraftí pec. Tak, v tom vlastne môžete vypalovať vlastne železo. Dajme tomu, že teraz si vypalím takto železo. Vlastne takto počkáte si chvíľku. Na čo to trvá? Myslím, že jeden blok sa pálí zhruba 3 sekundy. Podľa toho, aký je to blok. A 3 sekundy určite nie. Toto vám dá železnú tehličku. A Z ktorej sa robia železné nástroje. až na to, že teraz... Počkaj, trochu vyššiu strechu daj, lebo Na čo? však nedá sa tu ani vyskočiť. No. Také strechy nemám rád. A k tomu strechu dáme tiež z dreva, alebo? Áno. A Ando, to chcem sa spýtať, že či je to len dočasný domeček, alebo že či to bude... Určite dočasný, jo. Nevypadá kto vie ako dobre. Tak ale že či sa chceme premiesňovať, tým myslím. Aha, premiesňovať? Akože či chceme niekam inam prejsť. Určite budeme aj chodiť To bol... cestovať, alebo? To, čo ste videli, tak to nebol ani lak kamery a ani Andov lak, to bol môj lak tým, že mi to znova lagovalo, tak som sa potreboval. Odpojiť a Áno. pripojiť. Počkaj, ty si dal dvere sem. Aha, tak toto zastávam. Haha. Unskilled. Dobre, takže... Budeme mať cobblestonevú strechu? Aha. OK, tak Takže budem mať snowbally odložím. krásnu drevenicu. Takže, čo ešte nepotrebujem? No. Styky asi nebudem potrebovať. Snow tiež nie. Iron taky ne. Postele dám. Takže kam dáme postele? Aha, je tu miesto pre manželskú. Ja chcem mať tam pri česte. Aha, pri česte. Oh, Tak dobre. oh. A ja budem mať túto. Budem mať... Sice... A tu som chcel do dvojčestu, nevadí. Tak ešte jednu čestu dám sem. Našiel som... Nočný stolík vlastne. Našiel som nejaké tie prasce a našiel som hlavne piesok. Keď hodíte piesok do pece, tak sa stane vlastne to, že sa vám vytvorí sklo a to asi chceme, lebo nechceme byť jak nejaký búraný bez skla. A myslím, že som zrovna našiel aj dungeon. Fakt? Pekne. Počkaj. Myslím, že som fakt našiel dungeon a to bude fakt zaujímavé, keby to bol. To by bola zaujímavá výprava. Ale tam pôjdeme až potom neskôr, aby ste nás sledovali aj na budúce. Ale ne. Nejsme svine, pôjdeme tam aj teraz, len najprv chce to nejaký písek a také blbosti. Chápete, ne? Základní veci. Dobre. Až na to, že neviem, kde si. Ale však, na čo sú príkazy. Takže... Toto je akože mimo kamery, to si nemôžete všímať, vieš. Len maličký port. Ako... Príkazy to nejsú cheaty. Takže nemyslím, že by to nejak veľmi vadilo. Nie sú to cheaty, to patrí k Minecraftu. Ak by ste nevedeli, k multiplayeru. Wow, mne padli 3 meská. Z jedného prasaťa. Spolok to by ako chudé, nevadí. Ten dungeon není dungeon. Je to vlastne len pídi chodba. Ja ukážem vám lopatu. Tak, to stačí. Koľko máš piesku? Pozrite, môžete vidieť, že piesok padá. Teda sand. A gravel taký. To je štrk. A ešte jedna zaujímavosť okolo gravelu. Tuto Ando vám ho ukáže. Ando, ukáž gravel. Kde je gravel? Dobre, tak Ando vám ukáže gravel. Počkať, vy nič nevidíte. Takže poďme do domu. Idem vypaliť drevo na torče. Až na to, že neviem, kde je dom. Lebo som sa portol, takže ty si scout, ty povedz. Ty sem došiel, tak ty nám zatiaľ to aj vyveď. Ako máme meče, ale vy nič nevidíte, takže
Inak v noci chodia príšery. Takže vás asi na chvíľu stopneme.